Takže čaute, dneska vás vítam u nového videa. Dneska budem zase hrať Escape from Tsunami. Videl som, že vás minulé to video bavilo. 44, no 53 zhliadnutí, to je dosť dobré. Tak poďme na to. Takže asi prvú vec som asi chcel urobiť. Čakaj. Počkaj, kde mám všetky brainroty? Počkaj, čo? Že by hore. Už som toto dlho... No toto som inak dostal na admin na Biuse. Videl by ste mi niekto povedať, z čoho sa to dostáva a ako? Ja som to iba tak random uvidel v inventory. Nevadí, mám tu Alessiu. To je dosť cool. Počkaj, to je Celestial, nie? Áno. Dobre. Tak to asi pôjde do Fuse Machine. Bum, bum, bum. Dobre. Poď. Už mám 13 ovce. To je dosť cool. A už to berie veľa. QN to stačí. Dal by som to na 130. 131 by to bolo také dobré. Ešte čo tu také máme? Tak nič. Dobre, asi nemám. No nevadí. Takže dáme tam si toto. A toto. No, dúfam, že mi padne niečo také, čo dáva SP. Nie, že to dáva napríklad SX. Jak minulé ma skemla hra. Skoro. Aj myslím, že ma skemla. Ešte treba troška... Ešte... Tak 4 ovoce by som ešte potreboval. To by presne bolo dobré. Tak. A poďme. Tak ja zatiaľ... idem behať. Juj. Zabudol, že vlastne som strašne tejto hre rýchly. Na to, že to bude za chvíľu 400, je to dosť rýchle. Kailu má 5000, ty kokos. Strašne veľa. Dobre, počkať. Takže máme niečo toto. Nie! Mohol som to dať. No, že mi to niekedy nechce pustiť. Nevadí. Dobre. Dal som. Dúfam, že to bude dobre. Teraz zoberiem nejakých random secretov. Ale prečo mi naschval pred očami? To zmizlo. Čo tu máme ešte také? Teraz si beriem do zásoby secretov, aby som mal na Fuse. A viem, že to nie... Fragola. Môj najlepší brainrot, čo ma sem posunul, bolo Diamond Fraggle, lalalala. Dúfam, že dajú nejaký nový update, že viac carry. Ja som noob, GG. Odzbieram si peniaze. Koľko to bolo? 15 asi, hej, alebo 16. Nevadí, skúsim ešte zarobiť 16. Nevadí, ja idem ďalej. Koľko mám životov? No, nevadí. To bolo strašne málo. Ale počkaj, ja som tam nevidel na HP. Na čo idú tieto wavy?
Inak by ste ma veľmi, veľmi podporili, keby by ste dali like a odber. Dobre, ja nebudem už odkecávať a ideme na toto video. Počkaj, už by som mal mať tých 15. 15 a ešte niečo tam bolo. Takže toto som zobne. To je zlé, že keď vyprásnem inventár a umriem napríklad kvôli nejakej veľkej vlne, takže ti to zoberie tie veci a že ti to nezostane. Ako, nie zoberie, ale dá ti to naspäť do inventára. Kámo, nie. Tu si rob srandu. Hovoril som, toto isté som hovoril. Toto som presne hovoril. A teraz koľko zarábam? To jak málo. Čo? Potrebujem Divine. No nič. Tak idem doniesť nejakých secretov a... Zatiaľ to vystrihnem, tak hneď som tu. A dokedy som zberal nejakých secretov, sa objavil nejaký random update v Cosmic aréne. A strieľa tam, myslím, ako hádže tam tých Celestial Lucky Block. Dúfam, že mi padne 100 levelový. Prosím, nech to tam stihne ísť. Nech tam stihne ísť. Poď. Som Cosmic. Kde je všetko? Ja mám teraz iba brainrotov. Počkaj, ja som myslel, že to bolo hento, no nič. Tohto podhotspota by som asi zobral. Juj, také to je zlé. Byť taký rýchly. Proste ani toto za toľko peňazí by sa mi neoplatil ten oný fuse. A koľko vlastne dosť robím? Za sekundu. Bro, čo mi píše môj friend? Nikdy. Neviem. Bum. Bum. Zatiaľ sa nudím. Hop. No, nič. Jaký voice mod? Teraz je ten voice changer, čo som minule skúšal. Oh, jo. No. Prúch. Tak sa rozhodnem. Viete, ak sa rozhodnem? Že? Nie, asi toľko to nedám, nie. Nie. Ani no nedám, ani no. Že mám iba OC a to je zlé už teraz. Troška do plusu, ale nič moc. Ak by ste chceli takéto nejaké podobné videá, tak napíšte do komentárov áno, alebo proste nejaký palec a dobre, natočím. Ešte nejakú hru by som inú skúsil ako Roblox, aj to by sme mohli. Bruch, to koľko dáva? Choď preč. Lavaka... Leading. Prečo som taký rýchly? Škoda, že to nie je nejakých random iných hier, že vie si tu nastaviť rýchlosť, ako by si chcel. To bolo inak dobré.
Ale ja som poriadne naštvaný, že som dostal tento scam. Čakaj, ja idem random veci dávať tam. Ja som tiež takto isto robil, ale random veci som tam dával. Napríklad 3 núbený pizzaniny som tam dala, vyšlo mi toto. Dáme team cheese a ideme craftnúť. Bum, čo mi... Juj. Takže... Zase toto bude veľké klikanie. Alebo keď počujete moju myšku na mikrofón, no ako na voice, tak GG. Ja to tam do tej myšky tak sláčam tú myšku, že už mi pália ruky. Toľko to dáva núbiny, to som ešte nevidel. Ale dáva dosť veľa ako na núbiny a že to je najhorší, počkej, je to najhorší. Tak to je dosť solidné. Počkej, to je skibidi toilet. Čo to je? To vyzerá jak, nie, strawberry elefant, nie. Čo by to mohlo byť? No nič, nevadí. Nejakých random brainrotov tam zasa dám. Ale vyupgradeovaných, skôr zase treba upgradeovať, no nič. Čo robí môj avatar? Takže zoberieme toto. Bum, bum. Toto. Prosím, nech to bude mať na to. To bude mať za chvíľu a za chvíľu. Dneska dúfam, že splním tú challenge a chcel by som dostať za fusky niečo, čo dáva SP. Chcel by som prekonať môjho frienda, no GG. To sa mi podarí podľa nikdy, lebo na grande je 24/7. Tak som back. Čakaj, to čo je? Tak to som... Tieto núbiny mi budú stačiť na fuse. Najskôr to skúsim fuse ako s núbinami a 3 núbiných a maximum upgrade, tak som, to bude podľa mňa dobré. To bude dokopy 450 level, ale to neviem, že taký môže byť, podľa mňa 150 je maximum, hej, takže to asi nie. Ale dúfam, že mi padne niečo ako Celestial, ale to sa podľa mňa nestane, alebo common a common. To asi nebude dobrá. Tak vedeli by ste mi poradiť do chatu, čo vôbec znamená tento fun event, alebo čo to je. No ja proste neviem.
som tak sa bojím, že mi padne niečo. Trash. No nič. Ideme na to. 2, 3. Tak to čo je? Stalo to 1 SX a padlo mi z toho úplne niečo iné, ako som si predstavoval. No nevadí. Máme Aura Farmera. A ten... počkaj, čo? Slow mod je veľa lepší. Ale zase... som taký krpatý. Neviem vyliesť ani na rebrík. Dobre. Asi týchto secretov by som vymaxoval na max. Už viem, čo je asi najlepšie v Brainrot. Skoro som to predal. Idem si pozbierať peniaze. Toto už... Money. Money admin. Pro jaký admin? Jaký oni? Čo je toto? Ešte tak malinko potrebujem. A nie, ešte pár. Nevadí, ja zatiaľ idem rýchlo pozbierať tieto coiny. Rýchlo si roztočím, mám 21, dúfam, hej. Čo mi to vyplo? Tak to je úplne jedno, čo mi padne. Či to je... Čo? Čo? Dobre, už sa začínajú tie portály. Teraz spamnú sa na ľahké bloky. Celestial. Otvorím si ich všetkých naraz. Teraz Cosmic. Ale prečo mi to jumpuje? Nie, to nestihnem asi ísť pre ten oný. Ale to mi proste nejde dopredu, ja neviem, druh. No tak to už nedám, už len nevidím. No tak toto som... Počkaj! Tak som to nepokašla, tu je jak veľa. Nie. Nie, koľko ich bolo? Riskujem, veľmi riskujem. Fúha. 30 mi ich dokázalo. 3 iba som vedel získať. No nič. Tak a tak. Otočím sa, čo mi padne. Esok. To isté mi padlo odtiaľ. Nevadí, lebo teraz mám ďalších nových troch Celestialov.
A ideme kupovať upgrady. Toto tu budem robiť 20. No, tak som ich upgradenul a poďme ich dať do Fuse. Všetci majú 126 level. Dobre. Bum, bum, bum. Tu mám. To nám bude, dúfam, stačiť. Dobre. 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 Dáva to troška, ale nie tak, jak som si myslel, že to bude dávať. No tak nič, tak šťastie sa nám nepodarilo a dúfam, že sa vám toto video ľúbilo a ja sa s vami lúčim. Takže čaute!